Môžete sa stať vlastníkom nejakej veci aj vtedy, keď tá vec nie je vaša? Áno, v tomto prípade by išlo o inštitút, ktorý nazývame vydržanie. A to znamená, že vy nadobudnete vlastnícke právo na základe vašej držby k určitej veci. Ale pozor, v tomto prípade platí, že musí ísť o oprávnenú, nepretržitú držbu. Ak ide o nehnuteľnú vec, tak táto držba musí trvať aspoň 10 rokov. Ak ide o hnuteľnú vec, a teda akúkoľvek vec, s ktorou vieme hýbať, napríklad auto, tak držba stačí, že trvá 3 roky. Ale vždy musí ísť o držbu oprávnenú. Čiže vy musíte dobromyselne si myslieť, že tá vec vám patrí, aj keď vám naozaj nepatrí. Napríklad zlodej určite sa nemôže stať vlastníkom veci, ktorú ukradne. Ak by ste potrebovali akúkoľvek právnu pomoc, napíšte nám a príďte ku nám.